Ja si myslím, že veľmi silnou stránkou je osobné poznanie. My na jednej strane chceme, aby sa podporovala exportná schopnosť Slovenska, chceme našich firiem, hlavne elektrotechnické, aby videli na konkrétnych trhoch, že toto sú výrobky zo Slovenska. A nielen ktoré boli vymyslené v cudzích laboratóriách, zahraničných, ale ktoré majú pôvod slovenský, že sú veľmi silné, že sú silné, ja neviem, v mikroelektronike, že sú silné vo výrobe elektronických čípov, že vieme zvládnuť iné technológie z vlastných vynálezov. Konkrétny príklad môžem uviesť. Nám sa nedávno pred pár dňami skončil ELOSISTov 16. ročník medzinárodného veľtrhu elektrotechniky a energetiky a my tam každoročne ako zväz vedieme niekoľko súťaží. Najcennejšia, najhodnotnejšia je unikát roka, ktorý môže dostať tie výrobky alebo ocenenie ohodnotené sumou takmer 2000 eur. Symbolicky, ja viem, pri hodnote toho výrobku, ale je to uznanie výrobku, ktorý obsahuje v sebe minimálne jeden patent alebo jeden vynález slovenského pôvodu, ten nový výrobok. Tohto roku to dostali ističie s prepäťou ochranou z Kivy Nitra, z ktorých ešte len začína sa výroba, už majú niekoľkoročné kontrakty, všetko do Spojených štátov a do západnej Európy. Na Slovensku ostane sa 3-5% z tej celej výroby. Netreba sa báť ukázať sa, čo vieme, preto sme privítali, aby sa súčasné naše spoločnosti, agentúry, štátne agentúry SARIO a NACME transformovali a orientovali viacej na podporu slovenského exportu. Potom pravdivo a skutočne informovať o Slovensku, veľa dať vedieť, lebo Czech Invest, česká bratská alebo sesterská agentúra, ako je naše SARIO, má niekoľko desiatok zastúpení po celé svete. My myslím, že máme jedno. My keď sa nás pýtajú, že aké sú možnosti investovania na Slovensku, tak máme na to takú jednoduchú pomôcku, že kto chce sa usadiť na Slovensko, na západnom, má možnosť. Kto chce byť úspešný, nech príde na stredné Slovensko. Kto chce zbohatnúť, tak nech ide na východné Slovensko. Tam sú aj priestory pripravené, aj priemyselné parky a je tam aj dostatok kvalifikovaných ľudí.